Ahoj, volám sa Dominik a vítam ťa pri počúvaní môjho podcastu s názvom Filozofia na každý deň. Dnešná téma bude trošku iná. Pre niekoho možno väčšie tabu, pre niekoho ani nie. Myslím si, že aj o tejto veci je normálne baviť sa takto ľudsky, otvorene. Samozrejme, téma sexuality bola, je a bude asi pre spoločnosť a pre ľudí veľmi, veľmi dôležitá a zaujímavá, pretože bez tejto záležitosti by vlastne ľudstvo neprežilo. Takže skutočne tu sa budem snažiť zamýšľať trošku viac filozoficky práve nad výzvou NNN ako No Nut November. Rozoberieme si to ale skôr z tej strany, ako na túto výzvu nahliadať z hĺbky, z filozofickej hĺbky a ako môžeme nejak eticky, hodnotovo hľadať v tejto téme práve to nazeranie na človeka, na seba samého, čo nás teda vlastne tvorí aj z tohto hľadiska, z tejto témy. Takže bude to zaujímavé, prajem ti pekné počúvanie. Takže táto výzva ako No Nut November sa prvýkrát objavila v roku 2011 a výraz bol pridaný aj do bežného teda slovníka angličtiny. Uchytil sa, tak je to proste dodnes zapísané. Popularita dramaticky zrástla okolo roku 2017, teda hlavne na sociálnych sieťach a s rozvojom rôznych sociálnych sietí alebo s diverzifikáciou sociálnych sietí. Čím viac ich bolo, tak tým viac sa vlastne o tom rozprávalo. Už to nebolo len nejaká výzva na Facebooku, niečo v podobe, čiže niečo ako Ice Bucket Challenge. No a po roku 2017 sa vlastne zmenila kultúra internetu a hlavne rôzne stránky, ktoré zaznamenali prudký rast ako Reddit alebo YouTube, ktoré to teda nakopli. Je to fakt výbuch akejsi meme kultúry práve z týchto rokov, 2016-2017, no samozrejme sú to aj iné, ako Facebook alebo Twitter, kde sa najrýchlejšie šírili takéto krátke, jednoduché a dokonca absurdné trendy. Veľakrát je veľmi nebezpečné, podotýkam, že samozrejme ich vieme tiež rozdeliť na nejaké bezpečné a nebezpečné trendy. Ono to je dodnes takto de facto, takže treba pri týchto nejakých výzvach a challengeoch jednoducho premýšľať trošku hlbšie, že do čoho sa človek má pustiť alebo do čoho nie. Ďalším dôvodom je určite nejaká nofap komunita, ktorá bola v tom čase na vrchole a jednoducho bola to popularita skrz tohto hnutia, ktorí si chceli dať nejaký porn detox, skrátka od týchto videí pre dospelých si chceli dať, táto komunita si chcela dať jednoducho pokoj, naberalo to na nejakých obrátkach a v podstate vznikla alebo nalepila sa táto meme kultúra na takú tú light verziu NNN a mohli ju de facto skúsiť hockto, každý bez nejakého dlhodobého záväzku. Samozrejme, že ten výbuch na tých sociálnych sieťach spôsobil aj ten algoritmus, kedy jednoducho ten algoritmus prinášal neskutočné zisky a ľudia jednoducho milovali takéto výzvy. Boli to tie rôzne challenge videá, ako som spomenul, reakčné videá, komunitné trendy, alebo určite si pamätáte, keď vás niekto niekde na Facebooku označil, že označ troch a aby urobili to a to. Hej, ako vravím, veľakrát skôr išlo o vtip, o zábavu a nejakým spôsobom sa hlbšie nad nejakými srandami a vtipnými záležitosťami každý skôr mávol rukou. Nemalo to vôbec nejaký hĺbší charakter alebo zmysel, kedy by sme sa zamysleli nad niektorými záležitosťami, nad niektorými výzvami. A tu sa práve mení ten spôsob
ako nahliadať na takúto dosť tabuizovanú alebo takú vtipnú záležitosť, ale ono to má hĺbší rozmer. Predtým, než budeme pokračovať, chcem ti pripomenúť, že mi môžeš dať odber, like, koment. Takýto čin bude posúvať toto video vyššie. Ďakujem ti. NNN sa stalo virálnym, pretože každý tomu rozumel za 3 sekundy. Dalo sa to parodovať, dalo sa o tom debatovať, dalo sa súťažiť a hecovať kamarátov, čiže malo to nejaký tento podtón, ktorý vlastne bol ľahko šíriteľný. Krátka, dodnes platí pravidlo, že ak spojíme humor a sexualitu, tak vzniká akýsi spôsob virálneho videa alebo niečoho, nejakého obsahu, ktorý si ľudia veľmi radi kliknú a pozrú. No a je to vlastne absurdné, je to provokatívne, hej, aj samozrejme trochu trápne, pretože to je presne ten typ mem, ktorý funguje naprieč všetkými platformami. Internet po roku 2017 bol viac seba zveličujúci, čiže to je ďalšie prečo vôbec NNN sa zmenilo na nejaký akýsi komunitný inside joke. No a je to skrátka niečo v hesle, že všetci vieme, že to nikto nedá, ale tvárme sa, že je to veľká duchovná cesta. Tak ja si s tou druhou časťou tohto hesla akože neviem sa úplne stotožniť, pretože skutočne si myslím, že práve tá veľká duchovná cesta to pre mnohých z vás asi je. No a teraz ja sa skúsim viac nad touto témou práve zamyslieť viac filozoficky, eticky, z pohľadu etiky života, kedy skutočne ide o nejaký priamy filozoficko-etický rámec, ktorý je čistý vo vzťahu teda k tejto NNN výzve. No a tou základnou otázkou je, že či sa jedná len o vtip, alebo o skutočné poznanie v podstate seba samého, alebo vedieť vôbec znášať nejaké seba ovládnutie vlastného ja. Znie to na prvý pohľad veľmi zložito, ale v skutočnosti, ak si to nejako postupne rozoberieme, tak zistíme, že tá hlavná otázka, tá podstata toho celého je veľmi jednoduchá a v podstate vznešená a úplne na inej úrovni, ako by sme si mohli na začiatku myslieť. Napríklad taký Aristoteles tvrdil, že cnosti vznikajú tréningom návykov. NNN možno chápať ako krátkodobé cvičenie seba ovládnutia, čiže schopnosti ovládnuť impuls, keď telo niečo chce, ale čo chce mysel? Áno, tu je tá otázka. Nie preto, že je to zlé, ale preto, že skúsenosť so seba ovládaním odhaľuje, kto riadi koho. Či ty riadiš svoje telo, alebo že či telo riadi teba. Od seba obmedzenia vieme prejsť pomaly k slobode, ktorá je v kontraste s pudmi. Tu už starovekí stoici učili, že človek má smerovať k vnútornému pokoju tým, že si uvedomí, čo ovláda. Sexuálne pudy a nutkania sú prirodzené, ale autonómia znamená, že nie si ich rukojemníkom. NNN test je, že dokážem povedať nie aj vtedy, keď nikto nevidí, nie kvôli moralizovaniu, ale práve kvôli vnútornej slobode. Ak by sme išli do novovekej filozofie, tak zistíme, že masturbácia je neutrálna. Nie je na tom nič zlé, ani nič dobré. Etické otázky však vznikajú okolo miernosti, účelu a dôsledkov. Takže tu môžeme do tohto spektra založiť nejaké ďalšie otázky, ktoré skúmajú daný problém. Či teda je moje konanie súladné s tým, čo považujem za dobrý život. Slúži mi alebo ma zotročuje nejaký návyk? Pomáha mi alebo škodí môjmu fungovaniu, vzťahom, energii? NNN sa tak mení z blbého internetového trendu na úvahu o tom,
ako si usporadúvame vlastné správanie. Ak by sme sa chceli pozrieť na celú túto vec skrz existencializmus, tak tu nám by sme riešili v konflikte autenticitu a útek. Existencialisti riešili, či naše rozhodnutia sú autentické alebo len útek pred sebou samým. Hodiny strávené napríklad nad pornografickým materiálom môžu byť pre niekoho oddychom, alebo môže to byť aj mechanizmus úniku, izolácie a potlačania jeho problémov. NNN núti človeka pozrieť sa na to, prečo to robí. Je to rituál, útek, zábava, závislosť, kompenzácia prázdnoty? Téma sexu je v skutočnosti téma zmyslu a úprimnosti k sebe. Foucault priniesol ďalší zaujímavý pohľad na túto tému cez starostlivosť o seba. Foucault písal o technológiách seba, boli to cvičenia, ktorými si človek kultivuje vlastnú identitu. NNN je dobrovoľná disciplína a nie náboženský zákaz. Je to nástroj, nie pravidlo. Ide o to pochopiť, čo sa so mnou deje, keď si niečo zakážem. Zlepší ma to, alebo len potrestá? Veľmi zaujímavý pohľad na to mal práve Sigmund Freud, ktorý videl sexualitu ako základný motor psychiky. Podľa neho ju nikdy úplne vypnúť nejde. Dá sa len sublimovať, presmerovať na tvorivosť, výkon a ambície. NNN tak z jeho pohľadu nie je o zákaze, je to experiment, čo sa stane, keď energiu, ktorá bežne uniká najjednoduchšou cestou, necháš zhromaždiť a presmeruješ inde. Freud by sa pýtal vecne, čo sa vo mne zdvihne, keď potlačím impuls? Kam sa tá energia presunie? Zlepší to môj výkon, tvorivosť, zameranie? Alebo to vo mne vytvára napätie, ktoré niečo prezrádza o mojom vnútri? Pre Freuda je sexualita kľúčom k pochopeniu človeka. NNN je teda malá psychologická sonda. Ukáže, čo všetko si pokrývala rýchlou úľavou a aké túžby, neistoty či napätia sa objavia, keď im už neuhýbaš. Stručne, nie je to boj proti sexualite, ale spoznávanie toho, čo v tebe sexualita poháňa. Na záver by sme mohli možno urobiť nejaké zhrnutie, že by sme vedeli si vytvoriť možno aj nejakú vlastný etický názor, respektíve pohľad na túto tému skrz možno etiky života a s prienikom do nejakej etiky rovnováhy, kedy sa mi to zdá ako najzdravší filozofický záver k tejto téme. Čiže určite by to nemalo byť položené na nejakom slepom odriekaní, nemalo by to byť na nejakej totálnej voľnosti, ale mal by to byť nejaký vedomý vzťah k sexualite. Pretože aj toto je vlastne spôsob, ako pochopiť vlastnú sexualitu, potom správanie vlastného tela a samozrejme správanie smerom k ostatným ľuďom okolo seba. Skutočný zmysel podobných víziev nie je v tom, že si niečo mechanicky zakážeš. Zákaz sám o sebe nerobí človeka lepším. Má hodnotu len vtedy, keď odhalí niečo, čo si bežne nevšímaš. Keď si na 30 dní zoberieš možnosť rýchlej úľavy, začne sa ukazovať, čo ňou v skutočnosti zakrývaš. Nuda? Útek pred stresom? Samota? Je to zlozvyk? Alebo len jednoduché telesné napätie, ktoré riešiš automaticky bez rozmýšľania? Bez porna alebo masturbácie si zrazu konfrontovaný s tým, čo sa v tebe deje bez filtrov. Zistíš, či je sexualita pre teba prirodzená súčasť života, alebo nástroj na tlmenie emócií. Či ti to slúži, alebo ťa to berie. Či je to sloboda, alebo reflex. Takéto pozorovanie sa nedá kúpiť, nedá sa naučiť z videa, nedá sa ukecať, vieš to iba zvážiť, len ty sám. A keď to raz zažiješ, vieš jasne povedať, toto si chcem nechať, toto mi škodí, v tomto som preháňal a v tomto som si klamal. Výzva tak prestáva byť o sexe.
začína byť o vzťahu k sebe, o čestnosti, rovnováhe a schopnosti nenechať sa riadiť niečím, čo má byť len jedna z prirodzených síl v tvojom živote, nie motor všetkého. A keď sa po tých dňoch rozhodneš, že pokračuješ normálne, ale vedome, s jasnou hlavou, presne vtedy mala tá výzva zmysel. Nie preto, že si vydržal, ale preto, že si pochopil. Preto nezabudni, ovládaj svoje návyky, kým nezačnú ovládať oni teba.